Belgicku sa to volalo Burzuk Dvrú. Vo Francúzsku L'amour est dans le pré. Vo Fínsku Majú síl morsian. V Španielsku Grancher Robuska esposa. V Norsku Bondier romantik. A s Bondom to nemá nič spoločné. S Bondom to absolútne nemá nič spoločné. No a na Slovensku sa to volá... Farmár hľadá ženu. Farmár hľadá ženu. Jo, zdravím všetkých milovníkov prírody, života na vidieku, všetky ženy, ktoré sa túžia zamilovať do samostatne hospodáriaceho roľníka. A jedna taká napísala, fú, takého farmára by som chcela, to by bol život pre mňa. Môj starký bol bača, mal veľa dobytku, takže hádam by som sa nestratila. Hoď mám len 21 rokov, no dojiť, kosiť a tak ďalej viem. Úplne perfektné, dnes večer na Jojke štartuje Farmár hľadá ženu a preto s kalapom na hlave, ktorý teda mi nedrží, lebo mi stále padá kvôli slúchatkám, vítam štúdiu moderátorku Farmára Anetu Páriškovú, vítaj, dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ráno. Čakal som inak, že prídeš, rifličky, vestička, flanelová košielka. Priznám sa, čakajú ma ďalšie povinnosti, ktoré si vyžadujú, aby som nemala flanelovú košelu, ale práve to takýto netradičný outfit. Ale inak bežne chodievam vo flanelovej košeli a v rifliach. Inak teba si ľudia spájajú so správami, ešte, neviem, krátka politická kariéra tam bola a teraz zrazu moderátorka reality show. Si pripravená? Dajme tomu na najhoršie aj. Ale v takýchto prípadoch. Pozri sa, mám to za sebou, nakrúcanie sa už skončilo a bol to taký úžasný zážitok, že aj keby boli tie reakcie akékoľvek, neľutujem, bolo to skvelé. Bolo to skvelé, hej? Mm-hmm. Mám pre teba taký krátky farmársky bleskový kvízik. Dobre? Keďže predpokladáme, že už si sa čo to priučila, životu na farme. Ale tvári sa divne. Tak ideme na to. Čo je napríklad toto? Zazvuk. Kombajn. Dobre! Ty kokos, že úplne dala dobre. Aneta, a toto? Počkaj. To musíš precítiť, vieš? To musíš zavrieť oči a predstaviť si to. Počkaj, to je traktor. To je traktor, jasné. Počkaj, mne to prišlo na um ako prvé, ale to som si hovorila, hádam, mi také niečo ľahké nedali. Ale prečo nie? Vôbec nie je cieľom nachytať inak. Vôbec. Koľko kolies má tragáč podľa teba? Tragáč? No je tragáč. Uh-huh. A čo je to tragáč? To je otázka. Však to. Je to jednokolesový vozík s plošinou v tvare rebriny. Aha, vieš, aha. To je také, tak sa to tlačí, tak vidne. Musím povedať, že počas nakrúcania som sa s tragačom nestretla. Absolútne vôbec, no tí farmári. Nie. Slovenskí farmári nemajú tragače. Nemajú nie, takýto... ale majú traktory a dokonca sú tam takí, ktorí si vedia ten traktor aj sami opraviť, čo som bola úplne prekvapená. Úplne, že paf. Mm-hmm. No. Inak, na čo by si použila rumpel, Aneta? Rumpel? Mm-hmm. To by si ako žena mala vedieť, no. Aha. Viete? No vám sa dobre hovorí, keď ste si to naštudovali. My vieme. My sme si to naštudovali, je to starodávny nástroj na pranie, vieš, ten taký. Aha. Ani ten sme počas nakrúcania ani nepoužili, ani dokonca nevideli. Lebo každý farmár má pračku v dnešnej dobe už asi, predpokladám. Ale áno, oni sú moderní, oni sú naozaj aj do voza, ale aj do koča. To znamená, myslím si, že aj tie ženy boli mnohé prekvapené, že ich tam čakal veľmi civilizovaný spôsob života na tých farmách. No kto by to bol povedal? Určite inak... nemuseli používať rumpel. Ani tragáč a podobne. Aj že? Keď by to bolo silne romantické. Inak skús prosím ťa uhadnúť, čo je toto za zvuk. Ano, no? Dá sa na to aj tá zatancovať? Dá sa. To sú spiežovce takzvané. Inak to sa priznám, nevedel som ani, keď mi ráno povedali, že či viem, čo je spiežovec. To sú tie zvončeky. No, prípadá mi to aj názov nejakého endemitu, vieš, spiežovec. Pardon, proste. To vybrať sa každý. Dobre, na konci celej show bude čo? Bude svadba alebo niečo také podobné? Ale to vám nemôžem prezradiť už teraz. Tak aspoň len tak skús, prosím. Nakoniec si musíte počkať, čaká vás 8 častí. Na či bude happy end alebo nebude happy end, to uvidíte. No a dnes večer to aspoň nejak... Také to naťahovanie, počujete, tak nemám rád. Ale vieš čo, aj tak nám to nepovie, takže úplne zbytočne sa pokúšať. Ale dnes večer to nejak odpálime, nejak slávnostne? Myslí slávnostne ako? Bude tam dnes večer, myslím si, že už dnes večer si naozaj diváci prídu na svoje, pretože už dnes večer uvidia
zaujímavé veci. Áno, áno. Tajomná. Už tajomná dnes... je, tajomná. Dobre, dobre, Miška, ty si veľmi zvedavá a je zvinňom na to, či bude láska, alebo nebude láska, áno, lebo je áno, to zoznamka. Áno, áno. Dobre, už dnes večer bude láska. Bude láska, to sme chceli vedieť, že no bude normálne, láska. Normálne si naladím jojku dneska. Áno, dnes sa na to pozrieme. Inak teraz tu máme veľkú premiéru. V premiére si zahráme hymnu, zvučku, ústrednú melódiu k Farmárovi. Nahrali ju chalani z kapely Horkýže Slíže a ja by som ťa normálne teraz prosil, aby si to normálne uviedla do života túto skladbu, aby si to odpálila. Takže ja som normálne pripravený. Horkýže Slíže, Farmár hľadá ženu. Odpaľujem ťa.